čom vidíš ty príčinu tejto dnešnej prehry? Pretože hráme futbal iba po 16-ku a kvôli sa dávajú 16-ke, sú tam 16-ky a v podstate my nevystrelíme na bránu prvý polčas a potom ťažko sa dávajú góly, no, keď na tie góly môžete vyhrať. Mrzí to viac, je tá zahodená 11-ka alebo niečo iné? Nám mrzí celý zápas, pretože sme boli herne určite lepší super ako Dukla, ale bohužiaľ, spravíte vzadu dve chyby, dostanete dva góly a ako som povedal, keď neistrieť na berme, ja nemôžem. Ale šance boli, tam sa akože pálilo na bránu. Ale prvý polčas sme absolútne prespali, alebo by som povedal, že sme hrali iba po 16.